Čaute, dneska vám ukážem ďalší doplnok, ktorý aktívne využívam počas celého roka. Samozrejme nie nepretržite, ale v nejakých časových intervaloch. Užívam ho ako prevenciu. Je to kĺbová výživa. Určite to odporúčam aj tebe užívať ako prevenciu. Teraz som si objednal túto Joint Flex Gold. Mal som už túto kĺbovú výživu, bol som spokojný. Teraz som si vyskúšal kúpiť ochutenú, ja som mal len neochutenú a mi nejako nesadla, som zvedavý, ako bude táto chutiť. Ešte som ju neskúšal, len som si ju presypal do dózy, tak som sám zvedavý. Určite tú kĺbovú výživu odporúčam brať ako prevenciu aj tebe. Odporúčam to skrz toho, že keď už ťa niečo začne boleť, bohužiaľ už je neskoro. Takže v podstate keď to telo zaťažuješ, enormne zaťažuješ, to telo nie je stávané na takú enormnú záťaž s takými ťažkými činkami. Treba tie kĺby vyživovať. Takže určite odporúčam raz za čas preventívne brať kĺbovú výživu. Ako si kúpiš, to už nechám na teba. Ja som zvolil teraz, keď nemám žiadne problémy, len ako prevenciu práve túto, cenovo výhodnú, vyhovuje mi, takže nie je o čom. Ešte sa na ďalšie videá. Čaute.